Dobrý deň, milí levy, aj vás vítam pri výklade pre mesiac jún, pre vaše znamenie. Začala by som trošku netradične môjim životným príbehom, ktorý vystihuje jedno z mojich obľúbených citátov. Ticho je absencia zvukov, ticho je priestor, priestor, do ktorého vstupujeme, aby sme počuli čosi v nás. Presne takto začal môj životný príbeh pred 35 rokmi, kedy som objavila karty aj s význammi po mojom otcovi, ktoré kedysi používal. To sa mi dostalo do mysle ako otlačok. Odtedy som sa začala venovať a učeniu a neskôr výkladom z Mariášových kariet. Postupne k tomu pribudla numerológia. Rokmi som sa dostala aj k regresnej terapii. Ďalej tam boli čistenia čakier, odstraňovanie kliadieb, čistenie aj domov, príbytkov a v neposlednom rade boli tu konzultácia a poradenstvo vo vzťahovej otázke. Keď máte záujem o individuálny výklad pre vaše znamenie, poprosím na mojej stránke onlineveštenie.sk si objednať tento produkt, o ktorý máte záujem. Keď sa vám môj výklad páčil, poprosím o zdieľanie, o like, prípadne o odber môjho kanála. Ďakujem. Začneme, milí levy, v oblasti zdravia pre jún 2025 detálnejšie. Ako budú na tom levy v zdravotnej oblasti? Zdravíčko máte pevné. Začiatok mesiaca máte naozaj spokojný, radostný. Stred mesiaca vyriešite neistotu a zdravotný menší problém, ktorý vám robil dlhodobejšie problémy. Úspešne ho vyriešite. Koniec mesiaca je už absolútne pevný. Hlavne muži majú srdcovú oblasť pod kontrolou, sú šťastní, sú spokojní. Tí, čo majú problémy s tlakom vysokým, znova ho dostávajú do stabilizovanej polohy, to znamená na normálne hodnoty. Čo sa týka práce a kariéry, pozrime sa, ako sa bude levom dariť v júni. Tak, všeobecne tento mesiac jún budete mať taký vlečúci. Ten jún, hlavne ženy, levice, nebudú sa cítiť v práci tak ako po minulé mesiace. Bude to mesiac, kedy budete prechádzať skúškami tak ako začiatok, aj stred, aj koniec. Ale koniec mesiaca naozaj sa porieši a vyrieši jeden problém, ktorý mali muži, levy, mladšie ročníky. Bude to vydiskutované, bude to naozaj vyriešené správny čas. Pozrieme sa na vzťahy a na lásku v mesiaci jún, milí levy. Znova detailnejšie. Začiatok mesiaca, menšie nedorozumenie, ktoré spustí až do polky mesiaca trošku nepokoj vo vašej mysli. Psychika bude trošku zasiahnutá
čo sa týka, nie srdiečko, ale psychika vo vzťahovej oblasti. Niečo sa vlečie, niečo sa nerieši, je to také ťažké energie tu cítim z tých kariet. Stred mesiaca, staršie ročníky konečne sa pohnú vpred, vyriešia dlhodobé problémy, ktoré ich trápili vo vzťahoch. Koniec mesiaca je už krásny, ste zase v harmonii a v láske, vyriešia sa dlhodobé problémy, neistoty, nesprávne komunikácie alebo nedôvera vo vzťahoch konečne prestane hrať úlohu. Aký je pre vás šťastný deň v týždni, kedy máte konať, kedy sa vám bude dariť? Znova mi tu idú dve karty. Pondelok a streda. Pondelok to bude vyslovene o finančnej oblasti, dobrých správach, dobré tipy, úspešné obchody. A tá streda je vyslovene, kde si budete riešiť psychiku a zdravie. Stredy sú vhodné na očistné kúry, na zdravotné problémy, ktoré sa dlhodobo vlečú. Veľmi ďakujem za sledovanie môjho videa. Želám krásny deň.